Výstaviska si odnes môžete prezrieť policajné, hasičské i záchranárske stroje. Organizátori odštartovali už 6. ročník medzinárodného veľtrhu. 60 vystavovateľov z viacerých krajín sveta sa prezentuje na ploche 4000 štvorcových metrov. Zameranie tohto ročného veľtrhu ERP je hlavne na protipovodňovú ochranu, prevenciu a na odstraňovanie ničivých dôsledkov. Na ochranu pred povodňou slúži napríklad aj systém Tigria hrádza. Dokáže ochránit před jakoukoliv vodou, před ekologickou katastrofou. Ide o ekvivalent vriec naplnených pieskom. Tu je však náplňou voda. V oblasti policajnej techniky zaujíma aj nový druh radaru, ktorý určite nepoteší rýchlych vodičov. Je to radar v K-pásme, kde teda nefunguje ani väčšina antiradarov. Novú techniku by mali časom získať aj poriadkové policajné zložky. Božena Riot je zariadenie určené na pomoc policajným silám, poriadkovým policajným silám pri zvládaní nepokojov. Z oblasti hasičskej techniky vyniká aj číro slovenský patent. Je to v podstate hasičské vozidlo spojené s výrobou pitnej vody. Zaujíma aj samohasiaca guľa. Pokiaľ ju zasiahne, oheň exploduje a do okolia vymrští hasiaci prášok. Zajtrajší 3. ročník majstrovstiev Slovenska vo vyslobodzovaní osôb z havarovaných motorových vozidel sa začínajú asi o 9:30. Robo Petrík, Slovenská televízia.